Čaute ľudia, moje meno je Exploited, toto je Fajtík, to čau Matúš. Ahoj. A dnes budeme zistiať, kto je môj lepší kamarát. On. Do tohto videa som si pripravil niekoľko otázok o mne a o mojom živote. Na tieto otázky by mali poslať odpovede iba moji kamaráti. Tých som si sem pozval a budem sa ich tieto otázky pýtať. Ich úlohou bude odpovedať na tieto otázky na tieto papiere a potom vám ich ukážu do kamery. Odpoveď, ktorá bude správna, dostane bod a kto dostane na konci viac... A kto bude mať na konci viac bodov, dostane odo mňa takýto špeciálny darček. Chápete to? Hej. No poď, rýchlo. Skú! Ja si to budem zakrývať. Mám na celý papier, že? Hej. Počkej, to bude možnosti? Nie. Ale napísať. Á, budú hrozi. Poďme na to. Otázka číslo 1. Začneme z ľahka. Chalani, aká je moja obľúbená farba? Prvý. Zelená. Je to tak? To neznamená, že som napísal prvý, že to je akože, že to ja neviem. Čo si tam dal? A neskôršie, kto to dá tak isto, tak potom sa dá tak do prvý. Nie. Je, máme podoby dvaja. To je blbosť, lebo on to odpísal do mňa, lebo ja som to mal prvý. Ja neviem, ako mám to podať, ale zelená je špatne. No ako je tvoja obľúbená farba? No čierna. Čierna. Ja som naprv rozmýšľal, že chcem čiernu. Čierna a zmrcím sa zelenú. OK, takže nikto nemá žiadny bod a ideme na ďalšiu otázku. Aké je moje obľúbené jedlo? Sviečková. A čo máš ty? Brinzové halušendy. Á, pravdu má Matu! Jedno má pre Matuša, sviečková, proste sviečková. Ako sa volala moja prvá frajerka vo veku asi 12 rokov? Úplne prvá. Ty si moja prvá, ja viem o tom bol, s ktorou som schopný, chcem som to si spraviť život, to je to kurná, čo na útek. Janka, áno, Janka sa volala. Prečo si to boli vykrikol? Ale to jedno mám podať tak. Dankujem Janka. On mi na to neprišiel. Ja som povedal, že cez leto a ty si to až potom zistil. Chaladi, chaladi, nehádajte sa. Bod je pre všetkých. Pre mňa. Prečo tam? On mi to nevedel. Ale poradil sa. 2, 1. Otázka číslo 4. Chaladi. Kedy mám narodeniny? To si robíte sám. Mne to úplne vypadlo. Tak čo, máte to chalani? 8. októbra. Čo máš ty? Ja som nevedel, ktorý deň si spomenúť. Ty máš október 1996? You don't say! Čo si netypol? Typni deň. Ja som typol deň 8. 18. 182. Počkaj, 5. Nie! Čakaj! To už nemôže, ja som tiež... Nemôžeš. Ty si trikrát zapravil. 182. Chalani, som sklamaný. Keby nie sme na kamere, tak by som vyronil aj slzu. Ale že je to október aspoň? Je to 6. október. Oh! Nie 8. október. Som vyššie než vás po 5. Ja si to pamätám, veď ja som 6. septembra a ty 6. októbra. No ja som 29. Ja som starší. A bod nedostáva nikto. 5. otázka sa týka môjho incidentu zo škôlky. Čo sa mi stalo v škôlke, keď pani vychovávateľka mi musela zmývať hlavu v umývadle? Nemáme aj tvoju históriu. Ako správny kamarát by si to mal vedieť. Môžete to skúsiť vytušiť z kontextu. Prečo by mi pani vychovateľka umývala po školskom dvore, po radovánkach na školskom dvore, hlavu v umývadle? Prečo? Prečo? Ja hľadám pravdu. Tí, čo ju hľadajú, tak ju aj nájdu. Tak, Matúš, Jakub už má, ty máte, ako si na tom? Ja už mám tiež. Tak, začínaš. Ako znejú vaše odpovede? Buď videla tvoje špatné lupiny, alebo si sa zjebal do hovna. Ja som napsal, že lebo si mám masnú. A hovno je pravdepodobnejšie. Alebo do blata. Hovno alebo blata. Už známe to Matúšovi. Hovno. Pretože ja som sa takto, ja vám poviem tú story. Spadal si do hovna. Vyšli sme takto na školský dvor. A poďte osral, takto. Prosím ťa, strávam ti pol boda za to, že mi skáčeš do reči. Lepšia chrnula. Mám jeden. Vyšli sme na školský dvor a len tak sme si brázdili tými ulicami školského dvoru, za ruky sme sa držali a zrazu letel holub. A čo som povedal?
a takto na mňa zniesol také kulo rovno sem na temeno. A ja som prišiel za pani vychovateľkou a pýtam sa jej, pani vychovateľka, ono prší? A ona, nie, osráťa holub. Seriózne, toto sa mi stalo v školke. Ale počkaj, ale podľa, nemal by to pať, lebo on napísal, že si padol do hovna. Ale padlo na mňa hovna. Ale hovno na teba padlo a to sa nerá. A ja som potom povedal, že osráťa. Ale ne, napísal si to na papier. Kokotko. Ale nechcem to žiadne rozbroj. Ale osráťa vťak! Toto je vták? Toto je vták? Vrát? Si akože nakreslil to vták? Áno, on je nakreslil. Ja som to nakreslil. 2,5 boda Matúš, 1 bod Fajčík. Ideme na ďalšie otázky. Aké som znamenie zverokruhu? To je veľmi ciezné. Pokiaľ ste neuhádli môj dátum narodenia, tak neviem, ako sa vám podarí uhádnuť na toto. Čo máš, Jaku? Môžem povedať, či je chaša. Chaša. To už musíš vedieť. Máš to. Hotovo. What the fuck? To je koko. Ja som napísal váhy. Napísal panna. Ja ti poradím váhy. Ja som sa povedal na pannu. Čo má spoločne toto spadu? Ja som to nevidel. Čo má spoločne toto spadu? Kozy, ty kozy. Ja som pána, ty debile. A ja som to nevidel. Ja som najprv škorpíka a potom, že... Tak ja si žubáhy, on tam dá pánu. A on mi tak tu ukazí, že... Ale aj tak to mám písal zle. Neráta sa neráta. Neráta. Ale on si tam písal zle, čo? Pretože ráta si to, čo máš ako prvé. Prvé platí, druhé letí z gáti. Dobre, fajn, nikto nemá bod, nemám uvíc. 2,5 boda na jeden. Máme tu pred poslednú otázku. Aké je moje birmovné meno? Jak ho opisoval, som videl, tak poďu očko. Nie, ja si to pamätám, pretože my máme takého snáhať hlavného spolužiaka. Áno. Damian. No, Damian. Damian, správne. 3,5 boda. 2. Dostávame sa na tzv. Cieľovú rovinku, chalani. Dostáva nám tu predposledná otázka. A tá znie, koľko má centimetrov môj penis? Tak veľmi kontroverzná otázka, aké sú vaše odpovede na ňu? Tak čo chlapci, koľko? 123. 30. Za tvrdke, to je tam tak prej nič, to si nevšimne. 14! 14 také reálne. Keďže táto otázka nie je nejako vedecky podložená, pretože som si nikdy svoj penis nemeral, tak som sa vo svojej mysli rozhodol, že bod pripíšem tomu, kto dá väčšie číslo. 123, viem, san. Ale keďže ani moje nohy nemajú 123, tak myslím, že tvoje číslo je naše nereálne. A preto som sa rozhodol na tejto subjektívnej odpovedi. Víťazí Fajtík a stav momentálne je 3 a 3,5. Hlavne, že povedal, dal by som na ten väčší, ale tam na 123 cm a 30, vieš, 30 je menšie, to si neposlal. Ale Matúš, ja som vycítil ten posmech vo vašich hlasoch. Hlavne v tvojom. Ja som vycítil ten posmech v tvojom hlase. Jasne, ani 14 nemáš. Máš. Máš. Podboda pre Fajtíka. 3,5. A máme tu záverečnú rozhodujúcu otázku. A každý vie, že... Každý vie, že momentálne si nič nepočuli, pretože všetko predtým som vystrihol. A nestarajte o to, čo tam bolo. Aj to som vystrihol. Posledná a záverečná otázka. Na túto otázku nebudete potrebať papiere. V poslednej otázke máte chvíľu čas na premyslenie. Chce sa mi čúrať. Mne sa chce srať. A potom budete v priebehu 10 sekúnd musieť čo najlepšie napodobniť mňa. Kto to napodobní lepšie, môže to byť aj paródia, tak zvíťazí. Ako prvý pôjde Fajtík, máš tu 10 sekúnd na časomiere a tie ti začínajú plynúť práve teraz. Chalani, ja vôbec nie som komerčný. Ja to robím všetko iba pre vašu zábavu, aby ste sa vy mali radi a ten Minecraft mám naozaj rád. Úplne vážne. Matúš, tvoje kolo, 10 sekúnd, plynieme, 3, 2, 1, teraz. Takže čaute ľudia, moje meno je Explorant a vitajte v dnešnom videu a mám tu Matúša, pretože s Matúšom by neboli tie videá tak úžasné.
Teraz mi nechajte chvíľu, aby som sa poradil sám so sebou. Ja ti to prajem, bol si lepší, ja som to videl. A to na ľudskom výkone, bol si naozaj lepší. To uznanie ti patrí. Ale ty si toho vedel viac. Ty si po tej inteligenčnej stránke niekde inde. A ty si zase vedel skarikaturovať a znázorniť presne exploitera. Ale zas ty si to vedel opísať. Opísať jeho detstvo. Opísať, aký je človek. Na papier. Vedel si to. Dokázal si to. A ty sa mňa robíte srandu. Prepač. Prepači, to prajem. Prepač, že to vyhráš. Ty to vyhráš. Musíš. Tak to ja budem sa najbať. Dobre. Mám tu rozhodnutie a poviem vám, nebolo ľahké rozhodnúť sa medzi takými dvomi úžasnými ľuďmi ako ste vy dvaja, ale proste jeden je vždycky víťaz a druhý je vždycky ten sráč, teda porazený. A v dnešnej situácii to šťastie nesadlo na človeka, ktorý nesedí po mojej prednici, pretože obidvaja sedia na jednej alebo na druhej strane. A musím vám povedať, že ten človek je Matúš. A nechajte si vyhrať. Nechajte si, že som vyhrál prejav. Prosti, že som prejav. Áno, je to tak. Viac sa mi páčila parodia tento Jakuba, takže dostáva bod a víťazí a dostáva tento balík plný šťastia. Tak by som to pomenoval. Ja som zvedavý, čo to je. Homemade produkt odo mňa. Ešte, že som to nevyhral. Nie, to sem nevyhral. Je to homemade produkt. Páči sa. Ďakujem, Peter. Rozhodol, ja si to cením. Jem na to. Máme to tu, dámy a páni. Je to tam. Toto trička môžete oficiálne kúpiť v New Yorkeri. Hoci kde? Hocom v Slovensku. Nie, je to môj darček pre teba. Je to iba jeden kus na svete. Z celého srdca som ho menal Fajtíkovi, aby večer, keď zaspáva, môže ho nosiť ako napríklad pyžamo, alebo do školy, alebo do kostola, whatever. Proste hoci kde si môže zobrať takéto nádherné tričko s nápisom I love Exploited. Krása. Ja by som to tričko nosil všade. Mám to naozaj rád. Na záchod by som ho nosil, do kúpelky by som ho nosil. Tak, dámy a páni, to bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ by ste chceli vidieť podobné video, akurát Matúš sa bude pýtať mňa s Kubom, tak navštívte Matúšov kanál, ten je v popisku videa. Uvidíte ho tam v priebehu pár dní? Áno. Presne tak. Tak, to ja si myslím naozaj všetko. Ľúči sa s vami Exploited. A Matúš. A Fajtík. Majte sa! Fantasticky! Pre tých, čo ešte neukončili toto video, je tu na záver taká malá súťaž o tričko, ktoré mi daroval Exploited. A chcel by som ho darovať nejakému fanúšikovi, pretože viem, že by mu spravilo určite väčšiu radosť. Aby ste mohli vyhrať toto tričko, dole do komentáru napíšte, ako ste sa dostali k videám od Exploiteda. A budeme náhodne žrebovať jedného fanúšika a výherca bude vyžrebovaný A tak ja nie som taký zvyknutý, jak ty chápeš, preto kamerou. Ešte raz.